pandémia zasahuje rodiny a ich živobytie. Ako vláda pomôže občanom, aby sa neprepadli do sociálnej priepasti? Na čo sa musíme pripraviť po aktuálnom plošnom skríningu? Ale aj o plánoch v sociálnej oblasti, referende či predčasných voľbách príde sem do štúdia diskutovať minister práce Milan Krajniak s opozičným lídrom Petrom Pellegrinim. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.